ako správne použiť sadu Saténové ruky. Pozostáva z 3 úžasných prípravkov. Je to zmäkčovač, je to peeling a hydratačný krémik. Či už máte variantu v podobe príjemnej sviežej vône alebo bez parfumácie, použitie je rovnaké. Prvý krok je zmäkčovač. Je to čistá vazelinka. Použijeme asi takéto množstvo a rozotrieme do rúk. Vmasírujeme do pokožky dôkladne. Vtrieme medzi prsty, dáme pozor na nechtové lôžka. Tam, kde máme zádery, tak dôkladne vmasírujeme. Dajte si na tom záležať, a hlavne tam, kde je pokožka vašich rúk suchá, popraskaná, dôkladne masírujte, aby ste cítili, že vazelínka sa vpíja do pokožky. Nechajte 5 minút pôsobiť, aby zmekla pokožka vašich rúk, hlavne tá zhrubnutá. Je to vazelínka, takže budete mať takýto masný pocit a to je úlohou tejto vazelínky. Zmekčiť rohovinu a potom ju postupne odstránime. Môžete si urobiť igelitový zábal, takže si urobíme krásny wellness a počkáme nejakých 5 minútiek, kým tá pokožka zmekne. Keď budete cítiť, že pokožka sa úplne zmekčila, vtedy použijeme druhý krok a druhý krok je peeling. Peeling má špeciálne čiastočky. Nanesieme asi takéto množstvo peelingu. Votrieme do rúk, navlhčíme a spláchneme tú zmekčenú, zrohovatenú kožu. Dôkladne poumývame a vazelinku spolu so zvyškami nečistot a suchej zrohovateľnej kože naozaj dôkladne spláchneme dolu. Poriadne vmasírujte, doprajte pokožke. Spláchneme dolu zvyšky. Utrieme zľahka do uteráčika. Zľahučka. A už teraz vaše ručky na pohľad budú mladšie, budú rozjasnenejšie a budú úplne hebké. V tých kritických miestach budete mať určite jemnejší pocit. Pre hĺbkový účinok naozaj popraskaných častí rúk treba pravidelne opakovať každý deň túto kúru. A posledným krokom, tretím, je použitie hydratačného zvláčňujúceho krému. Ja použijem biely čaj a citrus, je to taká vôňa čistoty a naozaj nám stačí takýto hrášok. Nanesiem na pokožku rúk, nie je masný, krásne sa vstrebe. Nemáte masný pocit, ale krásne hydratovaný. Pokiaľ si kúru budete robiť večer a máte naozaj krvavé prasklinky na rukách, odporúčam doplniť na hydratačný krémik ešte vazelinku s kanapským voskom. Takže použili sme najskôr zmäkčovač kože, nechajte ho naozaj minimálne 5 minút. Potom sme zmyli špeciálnym peelingom a tretí krok bol hydratačný krémik. Užívajte si vašu sadu Saténové ručky, lebo vaše ruky si to zaslúžia.